Podám vám mobil. Nie. Ja viem, čo mi pípa, sú to pripomienky. Už dávno som mala byť doma, mala som mať upratané, navarené, čo chvíľa prídu deti a manžel nemá vyžehlené košele. Prosím vás, pani doktorka, ako dlho bude trvať, kým prídu výsledky? Ja musím ísť domov. Už sú tu. Páči sa výsledky. Ďakujem, Miškáči. Čo je? Len mi nehovorte, že som tehotná. To by som asi nezvládla. Nie, pani Kanatová, tehotná nie ste. Ale výsledky hovoria... To, čo vám spôsobuje bolesti, sa volá gonokoková infekcia. Máte kvapalku? Nie. Nie, to nie je možné. Ja nemôžem mať kvapalku. Ale áno. A netreba to podceňovať, je to vážna vec. Musíte sa začať liečiť. A manželovi by ste to pravdepodobne mali dať vedieť. On to nemá. Ja chápem, že je náročné priznať, že manžel vás podvádza, ale... My sme spolu pol roka nespali, on to nemá. Takže vy jeho. Tak či onak, mali by ste mu to dať vedieť. Mal by sa to dozvedieť. Na čom ste? Mám tu ženu. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň. Volali mi. Ahoj. Leuška. Čo sa s tebou deje? Telefonovali mi, že ti zavolali sanitku. Všetko je v poriadku. Je to len mykóza. A veľmi bolestivá. Ale všetko je okej. Nič? Vážnejšie? Nie. No. Tak, ďaká Bohu.